Čus ľudia, ja som to pri ďalšom videu, no a dneska to budú trickshoty 5. A ideme rovno na to. Jeden kop, druhý kop a tretí kop. Come on, let's go. Tento trickshot sa volá dotiahnutie. V podstate kopnem loptu, pôjde takto. Ona sa takto odrazí do výšky a kopneš hneď za ňou druhú loptu, ktorá ju tam dorazí. A bude akože tuto pri vás pri kamere, takto. Ja neviem jak, ale nejakým spôsobom proste, len aby ste pochopili, tá lopta šla sem, vrátila sa a tá druhá lopta ju dala späť. Takže v podstate som ten trickshot dal. V podstate, no. Takže ideme na ďalší. Nevadí, jesť. Oh. To tam. Bolo to tam. Konečne. Let's go. On to dal. Toto sa hovorí, že first person trickshot. A ideme cez celý tenisový kurt, loptu kopnúť až tam do tej brány. Tam hore. Do tej maličkej kovej. Nepoďme na to. Let's go! Let's go! Čo ti šíve? Čo ti šíve? Čo ti šíve? Kúkaj. Let's go. Come on, let's go. OK, ten trickshot bude o to, že mám túto loptu a mám tu takto vás sem a budem musieť prekladať tie dve dreva, ktoré mám vypozorím. Mám ten prst a musia to odraziť od tejto steny, čo je za mnou, tuto. Takže poďme na to. Ja si tam zaseknem. Ty poviem, že musím si zaseknúť. Dobre šlo. Dobre ľudia, takže ak sa toto video páčilo, keď si nevšimli, tak toto video malo rovnaký počet trickshotov ako prvé trickshoty. Neviem, koľko mali tie ostatné, to som nepočítal vôbec, fakt. Ak sa toto video páčilo, nezabudnite like, odber a zvonček, samozrejme ma followujte na týchto sociálnych sieťach, samozrejme, lebo tam dávam tiež content, ktorý je celkom exkluzívny, okrem YouTube, takže čus.